Čaute ľudia. No včera u nás na Slovensku, no neviem, či aj u vás, ale u nás bolo včera 38 alebo 39. A čo som to chcel ujať, tak som včera bol stále vnútri a babka tá furt len, že upratovala, jak neviem čo, a potom bola z toho nervózna. No, tak sme proste išli s toto proste na prechádzku. A hen tam je kopec, neviem, jak teraz. Ono k tomu, kebyže mne spadne tento mobil dole, tak sa už aj rozbije. No dneskaj možno bude pekne. Tak možno pôjde von, ale asi nebude, ne? Skôr, lebo nevidím len tam trošku slnka, ale fakt iba trošilinku. Tuto kedysi na tom konári, tak bola sova. Tu točím video. Točíš video? No. Poď sa. Tak, no idem. Tak dovidenia.